láskavá. Tak to ste. A neskutočne krásna. Dúfam, že vás opäť stretne. A ja vás. Ale zlá macocha. Čo to máš na tvári? To je popol z kozubu. A jej dcery. Prečo ste taká krutá? Robili všetko proti tomu, aby bola šťastná. Rameno sa pára. A kde je príliš veľa zla, tam prichádzajú na pomoc kúzla. V paláci konať sa bude kráľovský bál. Najkrajšia rozprávka Walta Disneyho nepovedala meno milosť. Zrejme hľadáš toto. Popoluška. V piatok o 20:35 na Jojke.